Čaute a ja vás vítam u ďalšieho videjka. No a v tomto videjku bude ďalšia hororovka, trošku menšia a bude to Five Nights at Freddy's 2. Takže nebudem to okecávať, ideme hneď na to, dáme New Game a už ideme na to. V minulej časti, že rozvážeme pizzu alebo Granny, sme mali proste také dobré. Takže OK, tuto je Granny. Takže tuto máme už... Ups. Prepačte, neviem, čo som urobil, lebo veľmi Five Nights at Freddy's nehrám. OK, ale viem, že to je pizzeria, proste, kde musíme strážiť tieto tri postavy. Aj túto papita. Máme šetriť dobre baterkou. OK, tuto balón bodní, dobre. Five Nights at Freddy's som už hral, takže viem proste, o čo tu ide. Takto. Takto. Ups. Takže OK, zatiaľ tu není ani Freddy, ani Bonnie, ani Chica. A myslím, že tak sa volajú všetci traja. Čakajte. Ak to vidím na Bonnie, tak už má tak nejak inak tie ruky. Zatiaľ je všetko v pohode, akože... Máme... Aha, dobrala nám baterku. Kúsok. Takže všetci v pohode. Bonnie sa už trošku snaží. Zatiaľ tu je polovica vecí v pohode. Ja sa ešte idem pozrieť semok. Sem a sem. OK, Bonnie sa nám už nejak chce pohnúť. Tu môžeme vidieť podľa tých rúk. Zatiaľ tu je všetko fakt v pohode. Zatiaľ sa nemusíme ani strachovať. A budúce video bude fakt dobré, lebo bude... Nebude to Five Nights at Freddy's, ale niečo úplne iné. Na to sa môžete tešiť. Som sa nám už pohynobulný ako tak. Ale mal by som si viac šetriť to baterkou. OK, takto. Aha. Na to musíme dávať pozor, aby sa nám to bolo furt plné. Zatiaľ máme Night 1 a 2 hodiny a musíme fakt šetriť baterkou. Máme posledné percento baterky. A Bonnie už sa nám nejak snaží trošku. Fúha. OK. Toto je to v pohode. V pohode. OK. Všade je to zatiaľ v pohode, len tuto sa mi to A do frasa. Bonnie nám zmizol. Ja som to vedel. Rýchlo. Musíme nájsť zajačika. OK, tu je. Pozrieme sa rýchlo. Fakt, došla nám baterka. Prosím, Bonnie. Tu je. Nemôže nám ujsť. Nie. Aha, tu je. OK, toto musíme nahrávať. Na to nemôžeme zabudnúť. Proste to je také, že na to furt väčšinou zabúdam. Prosím, help. Nie. Bez baterky to bude príšerné.
Fuck. Ok, toto musíme nahrávať. Toto zatiaľ máme v pohode. Ok, fuck. Nie, aj čakaj preč. Toto nahrávame pekne. Toto asi tu bude niekde. Čakaj. Fuck. Ok, Bonnie, máme blízko. Proste ak počujeme tento zvuk, fuj, máme špatne, tak si máme dať masku. Ok, to je Bonnie. Fuck. Oh, fuck. Piata noc. 5 hodina. Oh, fuck, Bonnie. Oh fuck. Najhoršia vec, čo sa nám môže stať, je... Sa úplne bojím. Toto nemôžeme zabúdať. Jo, dali sme to, OK. Jo. OK, menšia prestávka. To bola najhoršia vec. Ale keď už natáčame, tak nebudeme hrať furt iba Final Freddy's. Dosť som sa bál proste u tom konci. Fakt to bolo úplne niečo hnusné. A ešte takto, keďže sa už fakt dosť bojím. Priznám sa, fakt sa dosť bojím, to je najhnusnejšia hra proste. Ale čo pre vás neurobiť, keď to je YouTube proste. Tak si dáme ešte trošku Granny, takže vypneme to a dáme si Granny. Granny. Reklamy blbé, neznášam. OK, ideme na Granny. To je už nič, to už akože dáme. Dáme play si, pekne, normál, všetko. Počkajte, skúsime si dať, vypneme to. Skúsime urobiť toto a dáme Granny preč. A dáme zase Granny a dáme si praktik, lebo kamarátka vravila, že potom tam nebudeme mať vôbec Granny. Dáme play a dáme úplne praktik a kontinuje. A že vraj tu nemá byť teraz Granny. OK, takže vyskúšame to. Nemalo by tu, že vraj byť Granny. Tak to asi bude pravda, neviem. Na praktik som to ešte nehral, ale na normálne obyčaj som to hral, takže vyskúšame to takto. OK. Že pôjdeme, zhodíme toto a postavíme sa takto pri to.
Haló? What the fuck, to sa mi ako slajdo potom zabrlil. Jo, nie je tu Granny. My si môžeme robiť teraz, čo chceme. Popozerám sa, čo tu všade, že či tu niečo není. A hammer. To je dobré. A teraz vám ukážem jednu vecičku. Tuto máte tajný safe. Ak ste to nevedeli, what? Môže mi niekto povedať? Prečo? OK. A odomko nám to túto izbičku. A sem, keď dáme knihu, tak by tu mala byť Slenderina. OK. Engine part to dáme do auta potom, ale my si najprv ideme sem. Teraz vám to ukážem. Fuj. Teda nie Slenderina, ale Granny. Fuj. Najhnusnejší pocit sveta. Ble. Ok, zoberieme si to kladivo. A ideme sem. A bolo to, keby bola proste mŕtvá Granny. Proste také divné. OK, cutting pliers. Vieme, kde máme tie veci. Takže si ich potom môžeme zoberať, môžeme ich dať do auta. Shotgun. Ideme semok. Toto zhodíme pekne. What the fuck? Please, OK. Ideme si hore. A dáme si dole túto dosku. OK. Miastky. Practice a ideme na to. Takže dáme si zoberieme si. Witch handle. OK. Ideme do studne. Vyberieme si niečo z tej studni, takže takto si vyberieme a dúfam, že tam budú cutting pliers alebo niečo také dobré. Rýchlo. OK. To nemusíme ani brať, stačí, keď to necháme iba tuto. Tuto už melov není, to som už mohol vidieť. OK, a tuto to musím ukončiť. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute!